sa nachádzame na pôde firmy Danubius Frukt, momentálne v obci Miloslavov, časť Alžbetín Dvor, kde sa nachádza gro hektárov našich ovocných výsadieb. Momentálne sme v čerešňovom sade, ktorý je v tvare štíhleho vretena. Výhoda pestovateľského tvaru štíhle vreteno je vlastne spočíva v tom, že na tento štýl využívame stromy na slaborastúcich podpníkoch v počte väčšom. To znamená, že tu je ako napríklad spon 4 metre medzi radmi a v radoch je to 1,5 metra. Pôvodne bolo 2,5 metra, čiže je to veľký počet stromov, či už čerešní, jabloní alebo hrušiek. Tieto stromy potom sa dostanú do rodivosti veľmi skoro. V 3. 4. roku už dávajú vysokú úrodu. A výhodou je to, že veľká časť sa dá obrať zo zeme, čiže menej sa používajú rebríky alebo stroje. U nás síce je to atypické, lebo my trošku vyššie púšťame, ale pravidlo štíhleho vretena spočíva v tom, že väčšinu časť, takých 80% sa oberal zo zeme a ručné roboty sa robia zo zeme. Vážení televízni diváci, v úvode vám predstavil pán inžinier Peter Íro nádherný sad Dunajskej Lužnej, ktorý považujeme na Slovensku za jeden z najmodernejších. Aj Peter Íro, aj riaditeľ Vozár sú moji študenti, keď som ešte pôsobil na Univerzite v Nitre a som na nich veľmi hrdý. Keď sme tu, nachádzame sa teraz vo výsadbe jabloní v tvare štíhleho vretena na podniku MM106 a M9 a niektoré ďalšie. Začneme tým hlavným druhom, jabloňami. Naši starí otcovia pestovali väčšinou kožené ranety, volali to kožvovky, ktoré boli úplne odolné proti chrastavitosti, boli odolné proti mučantke, dokonca ani obalovač, ten červík nehrízol, lebo tá šupka bola preňho drsná. Bola to kožená raneta, zimná, parkerov jadrnáč, boskopské a tak ďalej. Tieto sa nám už strácajú. A preto my začíname úzka spolupráca bývalých pracovníc, Klčov, Bojníc, alebo Česká pracovisko výskumnú stavu obstranský Holovovci. Začíname zavádzať odrody jednak šlachtenia nášho pôvodného a českého, ale aj z iných zahraničných zemí. Sú to odrody napríklad pri jabloniach. Si pamätáte, starší kolegovia, ktorí ste, že sme mali väčšinou tzv. Jakubky, sklené letné, lebo priesvitné letné. Nevýhoda tejto odrody, keď je skorá, bola v tom, že rodila každý druhý rok a veľmi trpela mučnatkou. My teraz namiesto nej odporúčame všetkým v regióne Trenčína i v regióne Slovenska pestovať odrodu Julia. Nádherná, úplne odolná proti mučnatke, proti chrastavitosti. Potom je rubinola, neskorá jesenná, niekde až zimná. Úžasná odroda, ktorá je odolná proti chrastavitosti a tiež aj proti mučnatke. Potom je odroda topaz, nádherné jablko, ktoré je z tých kožených, jedna jediná sa zachovala, je to parkerov jadernáč. Ostatné odrody, ako je Golden Delicious, Jonagold, Jonagoret, tí vyžadujú ochranu proti mučnatke, proti chrastavitosti. Preto my v záhradách chceme dostať také odrody, kde tá chémia sa obmedzí. Mimochodom, keď by sme chceli chrániť moderné odrody proti chrastavitosti a mučnatke, museli by sme urobiť 4 až 6 chemických postrekov. A týmito odrodami, ktoré som vám uviedol, to nemusíme robiť. Poďme rýchlo na hrušky. Hrušky odporúčame pestovať na podniku Dula. A máme odrody znova, ktoré sú postupne dozrievajúce. Williamsová, Klapová, Konferencia, Dicolor. Mimochodom, Dicolor je opäť jedna odroda hrušiek a možno povedať jediná, ktorá je vysoko odolná proti hrdze hruškovej.
tam, kde máte blízkosti borievky, je to veľmi, veľmi nebezpečné. Okrem týchto hrušiek sú takzvané hrušky naši, lebo asijské hrušky, bratislavské deti to volajú jablko hrušky, ktoré sú úplne odolné proti hrdze hruškovej.